Dnešným dňom sa predvianočné obdobie začalo aj na Trenčianskej župe. Nadchádzajúcich 5 dní si tu budú môcť návštevníci kúpiť rôzne výrobky od zamestnancov, ale aj od klientov Centier sociálnych služieb v pôsobnosti Trenčianskeho samosprávneho kraja. Veľmi teší, že sme dnes opäť odštartovali takéto tzv. Vianočné zelené srdce Trenčianskej župy, ktoré hovorí o tom, že ľudia majú byť k sebe aj počas toho adventu bližšie ako možno počas celého roka, aj keď by si zaslúžili tú svoju pozornosť, aj to svoje okolie počas celého roka, ale vždy, keď sa blížia Vianoce a čas toho adventu, tak vtedy by mali ľudia troška spomaliť. Ja pevne verím, že tieto vianočné sviatky budú pokojné, že ľudia ich prežijú v kruhu rodiny, v kruhu svojich blízkych a veľmi teší to, že opätovne počas celého týždňa tu budú zariadenia sociálnych služieb, ktoré sú v zriaďovateľskej pôsobnosti Trenčianskej župy a že budú môcť ukázať tú svoju prácu, budú môcť ukázať nádherné veci, vytvory, ktoré podľa mňa spríjemnia nielen našim zamestnancom, ktorí si vyberú tieto nádherné výrobky počas Vianoc, ale aj iným ľuďom tieto nadchádzajúce Vianoce. A že o to tie Vianoce budú krajšie. Na druhej strane, takýmto spôsobom podporíme všetkých klientov v týchto našich zariadeniach sociálnych služieb. Chcem poďakovať folklornému súboru Úsmev a spoločne aj s cymbalkou, ktorí prišli dnes nám zaspievať pri otváraní týchto nádherných trhov a chcem poďakovať aj občianskému združeniu Čistá duša pani Trenčanovej, ktorá každoročne už teda niekoľko rokov pomáha zdobiť tento nádherný stromček, ktorý pripomína tú nádhernú vianočnú atmosféru pokoja. Takže ja chcem im teda takto poďakovať. Chcem poďakovať aj zamestnancom Trenčianskeho samosprávneho kraja za to, že znova to svojou ťažkou prácou posunuli ten Trenčiansky kraj dopredu. Či sa jedná o cestnú infraštruktúru, poskytovanie prímeskej autobusovej dopravy, či sa jedná o zlepšovanie poskytovania zdravotnej starostlivosti v našich troch nemocniciach, alebo je to zlepšenie podmienok pre našich študentov na stredných školách. A už som spomínal aj naozaj sociálne veci, ktoré sú naozaj na veľmi vysokej úrovni a počas celého roka dostáva veľmi veľa našich zamestnancov naozaj pochválne a ďakovné listy za to, akým spôsobom pomáhajú aj v týchto sociálnych službách. Takže chcem im naozaj všetkým za toto poďakovať. Nech sa im darí a nech spoločne vykročíme do toho nového roka tou správnou nohou a nabitý plný pozitívnou energiou. Čo sa týka príprav, tak všetko to nechávam na svoju priateľku, ktorá aj so synátorom teda už poctivo pripravujú, lepia darčeky a tak ďalej, keďže tie pracovné povinnosti mi nedovolujú ukrojiť si toho času, ako by som si možno predstavoval, ale to sa nesťažujem, o to si tie spoločné chvíle viac vážime. Teraz je potrebné sa naozaj aj tým, že sa pripravuje rozpočet, či už župný, alebo aj v Národnej rade celoštátny, tak tých pracovných povinností je trošku viac a o to teplo domova sa naozaj stará skôr rodina, za čo som im aj veľmi vďačný a naozaj to len potvrdzuje to, že tie ženy sú dôležitým pilierom všetkých domácností, pretože stíhať aj domácnosť a ešte sa starať o to teplo domova, klobúk dole pred všetkými. My kapra na Vianoce doma nemáme, na štedrý večer. Máme takú rybu, povedal by som to, že tú, ktorú chytí môj švagor. Hej? Čiže švagor chytí nejakú rybku, dobrú chutnú rybku. Môj svokor to opracuje a na konci toho reťazca teda som ja s mojou rodinou, kedy si naozaj pochutnáme na takejto nádhernej vianočnej rybke a nie je to naozaj len o tom jedení, ale je to o tom, že máme kopa času alebo oveľa viac času ako počas celého roka sa s rodinou stretnúť, porozprávať sa, možno zaspomínať na minulosť a zapriať si teda ešte lepšiu budúcnosť.
A myslím, že o tomto je ponavštevovať sa spoločne rodiny s nami a aby sme si na chvíľku teda oddychli, pretože naozaj aj ten rok 2023 bol veľmi hektický a som naozaj veľmi rád, že môžeme počas tých vianočných sviatkov takto posedieť pri vianočnom stromčeku a trošku si oddychnúť v kruhu tých blízkych, ktorých máme radi a troška sa pripraviť na ten ďalší rok 2024, ktorý bude určite pre nás všetkých náročnejšie, ako bol tento odchádzajúci rok. Takže želám im všetko najlepšie, nech sa každému darí a nech sú hlavne zdraví. Tento rok ešte som toho skrz vianočných sviatkov moc nepripravil, neurobil. Nebol na to zatiaľ čas, ale verím, že už v najbližších dňoch po Svetom Mikulášovi a ja začnem trošku žiť to vianočnou, nádhernou vianočnou atmosférou. Preto som rád zavítal aj sem na Trenčiansku župu, kde každoročne vlastne pripravujú takýto bohatý program. Zdoba vianočného stromčeka, centra sociálnych služieb si pripravia nádherné veci, ktoré môžu či už zamestnanci úradu, ale aj návštevníci úradu Trenčianskeho samosprávneho kraja si pozrieť a prípadne aj podporiť niektoré z vybraných zariadení centier sociálnych služieb, ktoré patria pod Trenčiansky samosprávny kraj. Je to naozaj nádherná akcia a myslím si, že aj tá atmosféra, ktorú sme mali možnosť dnes nakrátko prežiť, už dýcha skutočne vianočnou atmosférou a že nič nám nebráni k tomu, aby sme sa pripravili na tieto naozaj nádherné vianočné sviatky. Ja chcem všetkým ľuďom popriať veľa šťastia, veľa oddychu, vianočnej takej pohody, vianočnej atmosféry a aby sme teda na chvíľočku sa zastavili, opustili tie pracovné alebo iné starosti a problémy, ktoré máme a aj takým duchovným spôsobom sa pripravili prežiť tieto naozaj nádherné sviatky. Obyvateľom Trenčianskeho kraja želám všetko najlepšie, príjemné prežitie nielen adventu, ale celých vianočných sviatkov. Nech tieto prežijú v pokoji, v zdraví, v kruhu svojich blízkych, kruhu svojej rodiny a tých, ktorých majú naozaj, naozaj radi. Myslím si, že toto je všetko priestor, aj ten advent, na to, aby sme troška spomalili, pozreli sa vôkol, kto potrebuje tú našu pomocnú ruku, vypočuli si týchto ľudí okolo a naozaj, ak tú pomocnú ruku potrebujú, aby tých pomocných rúk mali títo ľudia čo najviac. Želám žiakom, aby si oddychli našich stredných škôl, aspoň na chvíľku, pretože ich určite bude čakať veľmi náročný koniec prvého pôroku a samozrejme začiatok druhého pôroku. Želám všetko najlepšie našim pedagógom, nepedagogickým zamestnancom, aby naozaj odovzdali čo najviac informácií práve týmto našim študentom, našej budúcnosti. Klientom zariadeniach sociálnych služieb želám, aby naozaj tie Vianoce prežili v tej druhej náhradnej rodine čo najlepšie. Tiež zamestnancom týchto zariadení sociálnych služieb želám pevné nervy a tiež nech si oddychnú. A čo sa týka samozrejme aj obyvateľov Trenčianskeho kraja, tak im želám, aby keď pôjdu za tými svojimi rodinami, keď pôjdu na návštevy aj počas vianočných sviatkov, aby naozaj využili tieto bezpečné cesty, ktoré im pripravila, zrekonštruovala, zmodernizovala Trenčianska župa počas roku 2023 a nech vždy tá každá cesta, ktorou pôjdu nielen počas Vianoc, ale počas budúceho roku, nech je bezpečná, nech sa dostanú presne tam, kde potrebujú. Chcem vyjadriť presvedčenie, že tie zdravotnícke zariadenia, ktoré máme v Trenčianskom kraji, budú budúci rok čo najmenej využívané. Ak ich budú potrebovať služby našich troch župných nemocníc, tak nech sú dobre liečení títo ľudia a nech odchádzajú z týchto zdravotníckych zariadení čo najviac uzdravení. Všetko najlepšie, veľa lásky, pokoja, nielen počas Vianoc, ale aj v budúcom roku 2024. Prajem.